alegramos, sabe.
Veliki! Veliki, bravo! Dajte himnu! Himnu! Čo, nevijete himnu? Himnu! Fugave, ešte bude, nebojte. Teraz ide náš Erik. Ahoj. Moderátora dnešného podujatia Jána Mažguta. A priatelia, veľká vďaka patrí vám, že ste sem dnes prišli. Áno! Vítam vás teda ešte raz všetkých na dnešnom proteste, ktorý sme tak symbolicky umiestnili a charakterizovali ho ako protestné zhromaždenie proti zdražovaniu a proti tejto nevládnej vláde. Ak dovolíte, na začiatok by som vám rád sprostredkoval pár technických informácií, aby sme náhodou neboli pokarhaní. Po vašej ľavej časti, alebo po vašej ľavej strane, tesne pri múre prezidentského paláca sa nachádza tzv. Technický koridor, ktorý by som vás poprosil, aby počas celú dobu trvania tohto procesu zostal priechodný. Ďakujem vám vopred. V prípade, že sú nejakí ľudia dole v podchode, alebo že by sa ten dáv ešte nejakým spôsobom zväčšoval, tak pokojným spôsobom, nie bezhlavým, ale nejakým organizovaným, sa môžeme potom posunúť aj smerom k Tatrabanke, alebo teda k budove Tatrabanky. Vyzerá, že počasie zatiaľ umudrilo. Je celkom stabilné, bodaj by nám to vydržalo celý čas. A ešte predtým, ako zaznejú tóny štátnej hymny Slovenskej republiky, rád by som vám povedal, že dnešné protestné zhromaždenie je rozdelené do dvoch častí. Prvá časť je občianská, v ktorej vystúpia či už zástupcovia občianskej spoločnosti, respektíve občianskych združení, prípadne zástupcovia združenia miest a obcí Slovenska alebo stavovských organizácií. Následne bude taký krátky kultúrny predel a po ňom bude nasledovať politická časť dnešného protestu, na ktorej vystúpia zástupcovia všetkých politických strán, ktoré prijali pozvanie zúčastniť sa na tomto proteste. Dámy a páni, Slovenky, Slováci, pozdravujem aj priateľov z Komárna. Štátna hymna Slovenskej republiky. Na sociálnych sieťach alebo nejakým iným spôsobom. Poprosím teraz prvého vystupujúceho, ktorého nemusím špeciálne dlho predstavovať. Myslím si, že stačí, keď poviem jeho meno. Dámy a páni, pán Marek Ťapák. Prostý človek. Žiadalo by sa mi povedať obyčajný, ale to by v tejto situácii mohlo vyznieť troška dvojzmyselne. Tak ostaňme pri tom jednoduchom človeku. Moja manželka nechcela, aby som sem prišiel, pretože mala strach a bála sa, že ma vyhodia a zrušia mi zmluvu v RTVS a že jednoducho, kto bude potom zarábať. Ja osobne si myslím, že nové vedenie RTVS je dostatočne inteligentné, profesionálne, slušné, demokratické a že im záleží aj na inom názore. Ja viem, že mnohí z vás sa tiež boja a majú strach. Kto bude platiť hypotéku? Kto bude platiť účty, leasingy, pôžičky? Ale keď ten strach zahodíte a stanete sa slobodnými, tak potom sa budete môcť pozrieť každé ráno na seba do zrkadla a do očí svojich detí. Už nebudete držaní pod krkom.
A 2 roky pre človeka je dosť dlhá doba. Pre históriu štátu je to len okamih. Táto vláda za 2 roky zlikvidovala a dostala štát pred kolaps. Rozhádala nás, zlikvidovala hospodárstvo, zadlžili nás. Stratili sme dôveru v inštitúcie od Bruselu po Washington. Obchádzali ste ústavu, zákony, terorizovali ste ľudí a čo je najhoršie, išli ste proti štátu a ľuďom. Tí starší z vás si možno pamätajú na príhovor pána Miloša Kopeckého na 4. zjazde dramatických umelcov v Prahe v 87. Dovolte mi, budem parafrázovať. Vy včerajší nemysliteľia, váš čas vypršal. Hrať prvé husle už znie falošne. Je umenie včas prísť i umenie včas odísť. Váš čas vypršal a ten, kto to pochopí, môže odísť tragicky, ale dôstojne. Vy ste ovšem tento čas premrhali. Odídete tak či tak, len to bude pre vás horšie. Ak to myslíte so Slovenskom naozaj úprimne, no tak potom to môžete dokázať tým, že zbalíte si svoje caky paky a odídete. Jedna z najväčších chýb našich politikov, a je jedno z ktorej strany alebo hnutia pochádzajú, že ich reči a činy sa mnohokrát diametrálne, ale že diametrálne líšia. Dnes je tu taká malá príležitosť, pretože v tej druhej časti vystúpia aj politici, tak nech sem prídu a povedia a dajú sľub vám ľuďom, pretože je jedno, kto bude na čele štátu, aby sa zaviazal, že keď nastúpi do úradu, nebude lavírovať, ako sa mu to hodí, ale že bude pracovať v záujme štátu a ľudí. A nech povie každý jeden, aká je vízia Slovenska, aký je váš, náš vzťah k EU, k NATO, k USA, k Rusku, V4. Budeme to veľmi citlivo vnímať a budeme vás kontrolovať. A na záver mi dovolte, aby som vám predniesol sonet Williama Shakespearea. Nie je o nihilizme, ako by sa na prvý pohľad zdalo, ale je to o unavenom, zúfalom človeku, ktorý potrebuje vás, pretože bez vás to nejde. Potrebujem každého jedného. Ústatý všetkým chcem len smrť. Chcem oddych. Nech u dvier žobrať nevidím viac česť a nikto šo na recepcie chodiť. A čistotu, čo musí pahnom prejsť, a metále, čo pripnú hlupákom. A pannu, ktorú znásilňuje prasa, a bezprávie, čo šliape na zákon. A moc, čo nad bezbraným vypína sa. A umelca, čo slúži u despotu. A tupca, čo vždy múdrych poučí. A prostú pravdu, bitú za prostotu. A zlo, čo dobro drží v náručí. Ústatý všetkým rád to opustím. Len teba nerád zanechám tu s tým. Ďakujem, priatelia.
zdravím všetky. Ďakujem veľmi pekne a hlavné poďakovanie patrí vám, ktorí tu ste. Ale veľké ďakujem patrí aj tým, ktorí tento protest podporujú, ale z akéhokoľvek dôvodu sa ho nemôžu zúčastniť. Prečo podporujem tento protest? Aj tento protest. A prečo som podporila aj referendum? Dôvodom nie je to, čo nám nedali. Dôvodom je to, že kradnú. Kradnú nám štát, kradnú nám Slovensko, kradnú nám budúcnosť a už nám chcú ukradnúť aj ľudskú dôstojnosť. Vždy sa v histórii ľudstva našiel niekto, kto ľuďom chcel siahnuť na ľudskú dôstojnosť. Ale to, čo robila minulá Matovičová vláda a čo robí súčasná Hegerovaná, no tak to je svetový unikát. A my sme práve preto stratili dôveru vo vládu. Čakali sme celý čas, že sa nás niekto zastane. Niekto významný, napríklad prezident Slovenskej republiky. Ale nezastala sa nás, keď minister Naď našich spoluobčanov nazýval dezolátmi a opicami. Opustila nás pri celoplošnom SMP 2. Nepočula náš krik ani pri prvom referende a bola hluchá a slepá, keď rýchlosťou blesku podpisovala zmluvu so Spojenými štátmi americkými. Viete prestať, vidíte? Ale je evidentné, že Zuzana Čaputová stratila našu dôveru. A teraz sa diví, že jej klesajú preferencie. Presne tak. Nech si vedenie tohto štátu uvedomí, že my nie sme slepí. My veľmi dobre vidíme, že Európa a svet sa hýbu. A takéto pohyby vždy prinášajú otázky a vždy prinášajú problémy. To my vieme. A problémy vždy vyústia do krízy. Lenže kríza je minca, ktorá má dve strany. Áno, na jednej strane je nebezpečenstvo. A to priamo súvisí so strachom. A odvaha neznamená absenciu strachu. Odvaha, vďaka ktorej sme tu my všetci, znamená silu potlačiť ten strach. Druhou stranou mince je výzva. Tej by sa bol býval štátnik chopil a riadil by štát v rámci mantinelov moci. Pretože moc pochádza od nás, od občanov. Tak. My sme ju nikomu nedarovali. My sme ju na nikoho nepreviedli. My sme ju nikomu neodovzdali. My sme ju iba prepožičali. A práve preto si ju môžeme zobrať kedykoľvek naspäť. Týmto pozdravujem Ústavný súd Slovenskej republiky. Pretože sme stratili dôveru aj v jeho rozhodnutia. Je faktom, že štát má v mnohých prípadoch postavenie nadradeného subjektu, ale práve preto je obmedzovaný zákonom. Preňho, pre štát, pre vedenie štátu platí, že čo zákon nedovoľuje, to má štát zakázané.
ale ak chceme byť v sebe úprimní, tak do tohto marazmu, do ktorého sme sa dostali aj vďaka nám samým. Uverili sme médiám, ktoré nás oklamali a zvolili sme si do vedenia štátu amatérov. Neschopných amatérov, schopných všetkého. Rodeo! A keď chceme byť k sebe úplne úprimní, tak my sme konzumná spoločnosť. A možno presne to nás vytrhne z biedy. Pretože konzumná spoločnosť nikdy nebola postavená na princípoch. Vždy bola postavená na konzume. A preto sa oprávnene môžeme pýtať, čo ste nám dali? Čo ste urobili pre Slovensko? Čo ste dali nám, Slovákom? Odpoveďou je jedno veľké, holé nič. A práve preto sme stratili dôveru v inštitúcie. Ale ako z toho von? Môžeme to urobiť na dva spôsoby. Buď to dáme na snehulienku, to je ten princíp, že lahnúť si a čakať, kedy nás zachráni princ. Alebo to môžeme dať na Voltaira. Voltaire svojho času povedal, že originalita neznamená nič iné, iba rozumnú imitáciu. Imitujme. Všetci nám hovoria, aká je Európska únia úžasná, aký fantastický plán obnovy pre nás pripravila. Ale my nechceme plán obnovy pod hru. Diktát! Diktát je to! Presne. Dokončím. Pretože myslím si, že tá pani si to zaslúži. My nepotrebujeme plán obnovy, ktorý dozoruje pani Veronika Remišová. My potrebujeme plán obnovy dôvery v inštitúcie. Toto je to, kvôli čomu je veľmi dôležité referendum. Dá nám odpovede na viaceré otázky. Sme schopní riadiť veci verejné? Áno. Sme schopní spojiť sa, priložiť ruku k dielu a nie sa stále vyhovárať, čo ten jeden môj hlas môže? Áno. A práve preto bude nutné k tomu referendu ísť. A to z dvoch dôvodov. Poprvé preto, aby sme dali jasný odkaz, že je to dobrý inštitút priamej demokracie a aby nikomu v budúcnosti ani len omylom nenapadlo nám ho zobrať. A po druhé preto, aby sme si my ako národ dali odpoveď, či dôverujeme Slovenskej republike, ak sme už dôveru v jej inštitúcie stratili. Takže ja vás poprosím, nebuďme snehulienky, ale spojme sa, aby sme spoločne vytvorili lavínu a už išli len k lepšiemu. Ďakujem. Klobúk dolu pred vami, ľudia, že ste vydržali ten nápor dažďa. Mne už bolo z toho úzko, ale počasie sa nad nami zľutovalo. Som tu z dvoch príčin. Tá prvá je úplne jasná. My sme tu mali všelijaké vlády, ale žiadna, či už pravicová, lavicová, konzervatívna, liberálna, nebola taká neschopná ako táto. A ona je nielen neschopná, ale ona je aj nebezpečná. Brvnutá. Pretože viac ako akákoľvek iná nám začala ukrajovať z demokracie a z občianskych práv. Siaha na slobodu prejavu, siaha na zhromažďovacie právo, siaha na nezávislosť súdov. Pozrite sa, čo táto pani urobila s referendum a nech sa nevyhovára na nejakú úctu k ústave, pretože už to tu zaznelo a ja to zopakujem.
keď sa prijala vojenská zmluva z USA, išla si od petky dolámať, aby ju podpísala v rekordnom čase do pol hodiny. A ignorovala pritom nielen hlas občanov, ktorí si želali, aby to dala posúdiť ústavnému súdu, ale aj názory odborníkov, ktorí rovnako namietali, že tá zmluva je sporná. A ja som dodnes presvedčený, že bola v rozpore s ústavou. Pani prezidentka, kde bola vaša úcta k ústave? Sú to obyčajné politické hry a táto pani je nesmierne falošná, ak svoje politické ciele zakrýva za úctu k ústave. Ak sa tejto vláde nepostavíme, ak sa tejto vláde nepostavíme, tak nás uvarí ako žaby v hrnci. Jednoducho kúsok po kúsku odrezávajú z našich občianskych práv. Zaviedla sa tu cenzúra, zákonná po 30 rokoch. Ja som zvedavý, ako chcú títo ľudia tárať 17. novembra o ideáloch nežnej revolúcie, keď ich pošliapávajú tak, ako nikto iný. Viete, dnes náš, tak si hovoríme, dnes nás ešte len zastrašujú, dnes nás ešte len vyhadzujú z práce, ale tento režim sa už podobá viac na normalizačný ako na demokratický. Ešte nás nezatvárajú, zatiaľ nás nezatvárajú, ale keď sa nevzoprieme, keď budeme ticho, tak skončíme ako tie žaby v hrnci. Áno. Druhá vec, prečo som tu a čo vás chcem požiadať, táto vláda nás neskutočným spôsobom, naozaj neskutočným, zaťahuje do vojny. Do vojny, ktorá nemusí byť, keby sa vyvinul aspoň minimálny diplomatický tlak. Zo žiadnych západných krajín neprišiel tento diplomatický tlak a sú to tí istí ľudia, ktorí vehementne podporovali vojnu v Iraku, ktorí dnes podporujú vlastne vojnu aj na Ukrajine. Oni tu mávali nejakými transparentmi mier Ukrajine, ale v skutočnosti si želajú vojnu. V skutočnosti bažia len po porážke nepriateľa. V skutočnosti sú to tí istí ľudia, ktorí si za každý okolnosti aj pri Iraku, aj pri Jugoslávii, aj pri Ukrajine vyberajú vojnu. A my chceme nahlas povedať, že ľudia nechcú vojnu. Mier! Ľudia chcú mier. Áno! My chceme mier a chcú ho nielen Slováci, ale verte mi, že ho chcú aj tí obyčajní Ukrajinci a preto zajtra sa nám podarilo a zajtra tu na tomto pódiu o tej istej hodine na tomto istom mieste vystúpia dvaja Ukrajinci, ktorí môžu šokovať celé Slovensko, pretože povedia pravdu o Ukrajine. Sú to mieroví aktivisti, poprední mieroví aktivisti, známi, samozrejme neznámi u nás, lebo u nás sa o tom nedozviete, ktorí sa usilujú o dosiahnutie mieru diplomatickou cestou a sú za to prenasledovaní. Zelenského režim ich dal na tzv. Zoznamy smrti, kde im hrozí fyzická likvidácia. A už len No, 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 no.
už len z úcty k týmto ľuďom, že našli tú odvahu, aby sem prišli, vás prosím, aby ste ich prišli podporiť zajtra aj vy. A nie len ich. My sa odtiaľto vyberieme na mierový pochod od prezidentského paláca okolo úradu vlády až k ministerstvu zahraničných vecí, aby sme našim štátnym orgánom jasne odkázali, že rezort diplomacie sa nie náhodou volá diplomacia a nemá zabezpečovať spojenectvo vo vojne a vývoz zbraní, ale má zabezpečovať diplomatické riešenie tohto konfliktu. Zajtra je Svetový deň mieru. Bratislava bola vždy označovaná za mesto mieru, tak nech z tohto miesta znie: chceme mier, nechceme vojnu. Ďakujem vám. Aby som vyslovil slova, ktoré možno každý viete, ale chcem ich povedať nahlas. Seniori patria medzi najzraniteľnejšie obyvateľstvo našej republiky. Dovolte mi, aby som povedal, že práve na seniorov táto vláda sa za 9 mesiacov vykašľala. Nedala nám v podstate nič. Hanba takejto vláde. Dobre viete, že jednota dôchodcov vydala petíciu, na ktorej mala 6 požiadavok a my sme boli schopní, jednota dôchodcov, za necelý mesiac nazbierať 183 902, ak si to dobre pamätám, podpisov. Takže viacej, raz toľko takmer, ako je členom jednoty dôchodcov. Preto mi dovolte, aby som niektoré veci práve preto som sa rozhodol sem prísť. Ja som pôvodne neuvažoval to, že sem určite prídem. Preto som si myslel, že tu aj tak odznejú slova, ktoré budú podporovať nás dôchodcov. Ale keď sme s touto petíciou došli do Národnej rady, tak nás pán Kolár zavolal ďalej a len bez mass médií nám okrem iného povedal. Prešiel všetkých tých 5 bodov, to by sa dalo. K tomu zdravotníctvu, o tom sa nemôžeme my vyjadrovať, pretože tam není náš minister. Okrem iného teda na tom stretnutí bol aj pán minister práce, sociálnych vecí a rodiny. A povedal nám, viete, toto by sa dalo všetko urobiť, ale, pretože to bolo práve v deň, keď sa nedá otvoriť schôdza, tak povedal, oslovte aj opozičných, aby prišli a zahlasovali za program, aby proste schvaľovali zákony, ktoré sa budú týkať sociálnych otázok, pretože ináč, ak nebude napríklad schválený rozpočet na budúci rok, tak nebudete mať žiadnu slúbenú 12,7% valorizáciu. Nebudete mať nič. A to je úplne, toto ma práve vyprovokovalo k tomu, aby som prišiel sem. Viete, na konci odzneli slova, a to je teda naozaj najväčšia ostuda, aká je. Prečo by sme vám my, koaličné strany, mali zvyšovať dôchodky, valorizovať, keď my máme len 1% voličov dôchodcov? No toto už ja som to nemohol tam ani prehotnúť. To je naozaj hanba. Viete, páni poslanci, ani nikto iný si nevie predstaviť, ani páni z vlády, ako je to seniorovi, ktorý musí, ak má takmer priemerný dôchodok, alebo mierne podpriemerný, viete, že je to zhruba tých 515 eur, že musí vydržať, keď zaplatí všetky poplatky, na stravu na deň mu musí stačiť 8 eur. A to musí ešte rozhodovať, že či má si kúpiť jedlo, alebo lieky. Pretože toto vychádza aj na jedlo, aj na lieky. A jedlo, ktoré išlo, veď nebudem vám hovoriť, o koľko išiel chlebík hore, viete to veľmi dobre, že o 50% dnešnému dňu je drahší chlieb, ako bol v januári. Tak čo máme si pomyslieť? Ako, z čoho to majú tí ľudia platiť? Veď trochu niekto premýšľa. A len preto, že zrovna my nie sme voliči tejto našej koalície. No veď toto si nezaslúži tento národ, tento ľud, títo ľudia starí, ktorí vybudovali
celú túto národné hospodárstvo, ktoré tu bolo, ktoré fungovalo a dnešné mu je zrujnované. Môžem tu vyhlásiť, zo seniorov Slovenskej republiky sa stali žobráci. Doslova do písmenka. Zoberte si seniorov v Čechách. Tým trikrát tento rok už valorizovali dôchodky a vždy, keď je devalvácia väčšia ako 5%, tak im znova, a pripravujú to teraz na október, budú znova valorizovať. A oni už majú priemerný dôchodok teraz o 250 eur vyšší. A sú to vlastne tie ceny, náklady sú rovnaké. Zase pán predseda vlády, či predseda parlamentu nám povedal. No ale viete, my ideme zastropovať ceny plynu. Chcete za plyn platiť trikrát toľko, ako platíte teraz? No tak nechceme, ale veď náš dôchodok nie je len za plyn. Náš je za všetko to, čo musí ten človek potrebuje k jednému žitiu, aby vyžil vôbec. A to už nehovorím o tom, že sem tam si musí kúpiť aj, ja neviem, možno drogériu, možno niečo na oblečenie. A toto tí páni nerátajú, lebo oni hovoria o tzv. Dôchodcovskej inflácii. A to je to, čo potrebuje človek dať na prežitie, aby si nič viac nekúpil. No a aby som... Ja viem o tom, že pán Kolár je mafián, viem o tom, že to hovorí, ale viete, aj tento človek mal mať akúsi empatiu, aby sa dokázal do toho obyčajného človeka, do toho dôchodcu, ktorý má priemerný dôchodok tých, a z pravidla má menej ako tých 515 eur, aby sa dokázal do neho žiť. On mi povedal, a ja mám mamu aj tá, keby nemala mňa a brata, ktorý tam tiež bol, hej, tak by nevyžila. No ale to nám nepomôže, to nám nedá tým ľuďom peniaze. A teraz ešte prosím vás, áno, dali nám akési tri varianty, áno, že by mali ako si odškodniť dôchodcov. Prosím vás pekne, vymyslieť nejakú súťaž na začiatku roku, ktorú tam pán Matovič vymyslel. Potom akési 200-300 eur, ktoré mal dostať ten, čo bol zaočkovaný. Ani tým sa všetkým neušlo, lebo už neboli peniažky. Ale to predsa nie je valorizácia. Oni to stále hovoria o tom, že však to dostali dôchodcovia. No dobré, ale koľko to dostali z tých dôchodcov? A kde tam nejaká starka niekde na nejakej dedinke, ktorá si nemá za čo kúpiť ani s prepáčením toaletný papier? Veď to je ostuda tohoto, ja neviem, ako by som to nazval, tejto časti vlády, ktorá nedokáže ani vládiť. Na záver mi dovolte povedať len toľko to. Padli slová, že najlepší dôchodca je mŕtvý dôchodca. Určite si to pamätáte. Prosím vás, je treba, aby sa o našich dôchodcov, veľmi ľutujem všetkých tých, ktorí majú vojnu na Ukrajine, ale aby sa naši dôchodcovia mali tak, ako utečenci z Ukrajiny u nás. Ďakujem za pozornosť. Dobrý deň, vítam vás a využívam túto príležitosť, aby som sa k vám prihovorila ako občan a žiaľ aj ako dôchodca. Tak, jak pán predseda povedal, život našich dôchodcov je veľmi biedný. Ako vieme, 32% dôchodcov je pod hranicou chudoby, čo znamená, že dostáva menší dôchodok ako 424 eur. Keď si toto rozrátame na deň, tak naozaj nám vychádzajú minimálne sumy, čiže ten dôchodca má veľký problém nejakým spôsobom vyžiť, dostať nejaké potraviny. Samozrejme, keď si kúpi potraviny, tak tie potraviny sú tie najlacnejšie, nekvalitné a tým pádom aj jeho zdravotný stav ide dole vodou a musí navštevovať lekárov. Ten priemerný dôchodok, ktorý hovoril pán predseda, tých 515 eur, tiež nie je veľkou výhrou, pretože za toto tiež sa nedá kúpiť nejaká veľká čiastka, čiže musíme šetriť či na lieky, či na potraviny. V prípade, ak dostáva ten priemerný dôchodok, tak takisto, keď odrátame na elektrínu, na nájomnej, tak mu na potraviny zostáva minimálna čiastka.
Žiaľ, perspektíva do budúcna takisto nebude žiadna ružová, pretože naozaj ten 13. dôchodok, takzvaný, ktorý je ako sociálna dávka, je veľmi nízky, keď to rozoberieme tak, že tých 300 eur dostali dôchodcovia, ktorí majú 234 eur dôchodok. Dobre počujete, naozaj 234 eur, z ktorého sa dá naozaj len pomocou buď nejakých príspevkov hmotnej núdzi, alebo pomocou svojich detí vyžiť. Ten, vlastne tá budúcnosť tiež nebude práve najružovejšia, pretože je vo vláde návrh zákona, ktorým takisto uškodia všetkým budúcim dôchodcom. V prvom rade je to neskorší odchod do dôchodku, ktorý bude naviazaný na stredný vek života. Čiže môže sa stať, že naše deti pôjdu v 70-ke do dôchodku. Toto dúfam, že nechceme. Má sa to nejakým spôsobom vykompenzovať s tým, že môžu odísť po 40 rokoch práce. Ale nikto si neuvedomí, že vlastne tých, každý mesiac, každých 30 dní, ktorý odchádza skôr do dôchodku, bude mať odpočítaný z dôchodku 0,3%, čo už mu v živote nikdy tieto eurá nevráti. Čiže naozaj si to nebudú môcť dovoliť ľudia s priemernými platmi, ktoré sú tiež pomerne nízke. Ďalším veľkým problémom je, že dôchodky sa nebudú vypočítavať zo 100% hodnoty, ale bude to len 95%. Vlastne tá absolútna hodnota dôchodku je počítaná podľa priemernej mzdy v národnom hospodárstve. A keď to nebude tých 100%, bude to 95%, čiže budúci dôchodcovia zase budú ukrátení. Ďalším dôvodom je aj daňový bonus. Daňový bonus pre nás, myslím si, že je veľmi diskriminačný, pretože čo urobia ľudia, ktorí nemajú deti, poprípade majú deti zdravotne poškodení alebo nemajú zamestnanie? Tí nedostanú nič. Z akého dôvodu? Výhovorka to, že vlastne chceme vykompenzovať platy mladých mamičiek, ktoré boli na materskej dovolenke, je veľmi chatrná, pretože je to, myslím si, že úplne ináč by sa toto malo riešiť, čiže v podstate by sa malo riešiť to, aby tie matky s deťmi dostávali adekvátnu odmenu a z toho sa potom vypočítaval aj ten dôchodok. Tieto, ešte ďalšia vec nám môže z toho vzniknúť, že stále sa hovorí o tom, že v prípade, ak deti budú platiť tieto daňové bonusy, tak nebude to mať vplyv na ich budúci dôchodok. Teraz je taká situácia, ale príde nová vláda a povie, vy ste neodvádzali do sociálnej poisťovne, budete mať nízky dôchodok. Toto sa nám kľudne môže stať. Čiže žiadna perspektíva a všetko je viac menej zakryté pod čarovnou formulkou udržanie verejných financií. Kto sa nás pýta celého národu, že či máme svoje súkromné financie udržateľné, že či môžeme vyžiť z tohoto všetkého? Preto by som rada apelovala na vládu, na poslancov, aby sa nad tým zamysleli, že ako žijeme dôchodcovia, matky s deťmi a vôbec celý tento národ a nejak si zobrali za svoje, aby pomohli tomuto zbedačenému národu. Ďakujem. Dobrý deň, prajem vo spolok. Primátori a starostovia sa nezvyknú zúčastňovať podobných podujatí. Nezvykli, pretože už aj my sme dvakrát štrajkovali pred úradom vlády, takto sme sa zišli a nikto nás nevypočul, nikto nás nevyslyšal, nikto nám nevyšiel oproti a spýtal sa, páni, čo sa deje? My sme boli slušní, oni nie.
Zdravím všetkých slušných občanov Bratislavy a Slovenska, ktorí sa tu dneska zišli. Vážení páni, milé dámy. Som nahnevaný a sklamaný, primátor, podobne nahnevaný a sklamaný, ako vyše stovky primátorov Slovenska a vyše 2000 starostov Slovenska. O čo sa jedná? Predchádzajúce vlády nám tiež občas kladli polená pod nohy, ale fungovali sme v legislatívnej predvídateľnosti a ekonomickej stabilite. Súčasná vláda nám bez riadneho legislatívneho procesu zaviedla povinné platby súkromným sociálnym zariadeniam za vyše 100 miliónov eur. Zaviedla nám povinné financovanie súkromných a cirkevných škôl, ktoré pôsobia na našich územiach, nepýtali sa nás na názor. Zaviedli nám opatrenia v odpadovom hospodárstve, ktoré budú znamenať naozaj doslova nezmyselný nárast poplatkov za smeti. Zaviedla povinné odmeny zamestnancom nielen štátnej, ale aj verejnej správy, aby sa zapáčila, ale zaplatiť ich máme my zo svojich rozpočtov. Znásilnili nás testovaním, znásilnili nám s inými vecami, nepomohli nám s utečencami z Ukrajiny a doteraz mnohým mestám a obciám nepreplatili ani jedno, ani druhé. Zobrali nám z rozpočtov 700 miliónov eur, aby sa pomohlo rodinám s deťmi. Nevieme, čo budeme robiť bez tých peňazí my, ako zabezpečíme svoje bežné služby. Vôbec nám nepomáhajú s energiami, zdražovaním v obstaraných bežiacich projektov. Vôbec s nami nekomunikujú, to je na tom najhoršie. Všetko sa dozvedáme len z médií. Vláda nechápe, aký zmysel má ochraňovať mestá a obce, ktoré sú najväčšími zriaďovateľmi materských, základných škôl, sociálnych zariadení, kultúrnych ustanovení a podobne. Neuvedomuje si, že zabezpečujeme 80% všetkých služieb, ktoré normálny človek potrebuje od narodenia po smrť. A oni nám zobrali 700 miliónov eur. Za združenie miest a obcí Slovenska v súčasnej situácii, keďže sa nám nepomáha s energiami a v niektorých prípadoch platíme 10 násobky toho, čo pred pol rokom, požadujeme urýchlené zverejňovanie eurofondových víziev a víziev z plánu obnovy a odolnosti, aby sme vedeli zateplovať, aby sme vedeli dávať hore na strechy fotovoltaiku, aby sme si vedeli pomôcť. Žiadame dofinancovanie rastu cien, ktoré sa doteraz zdvihli v sume 160 miliónov eur. Žiadame, aby nám nedávali ďalšie povinnosti, ktoré štát nevykonáva, bez toho, aby nám na ne nedali peniaze. A zároveň žiadame kompenzácie všetkých chybných a pochybných rozhodnutí za posledné obdobie. Ministerstvo financií nám ironicky ponúklo pôžičky. Poľnohospodárom, ktorí tiež nevládzu, ponúkli 6-mesačný odklad splátok cien energie. Čo bude nasledovať? Obmedzovanie chovu, obmedzovanie skladovania potravín, rast cien, pochopiteľne. Čo budeme musieť robiť my? Budeme obmedzovať kultúru, šport, budeme menej svietiť a nebudeme kúriť. Čo budú robiť nemocnice, je tiež otázne, pretože s lekármi tiež nekomunikujú. Univerzity avizujú, ktorým tiež zobrali desiatky miliónov, že 17. novembrom končia s výučbou. Čo bude ďalej? Zamestnávateľia bijú na poplach, pretože sú absolútne nekonkurencieschopní pri tých cenách energií, ktoré sú na Slovensku. V Maďarsku sa štát postaral. V Čechách už tiež vláda zastropovala ceny energií. Na Slovensku minulú stredu zasadala vláda, energie vôbec neboli témou zasadnutia.
predseda parlamentu na sneme, ktorý sa odohral pred dvomi týždňami, povedal: hanba ma fackuje, odídem z tejto koalície. Povedal to, keď si ako jediný člen vládnej koalície vypočul výhrady miesta obcí voči politike vládnej koalície. Premiér prišiel neskôr, prečítal pripravený príhovor, povedal, že nemá dáta a odišiel. Som nestranník. Zdôrazňujem to ešte raz. Som nestranník. Som však ľavicového zmýšľania a dnes je práve ten čas, keď treba pomáhať ľuďom. Sú obdobia, keď sa treba sústreďovať na makroekonómiu, na čísla, treba šetriť. Teraz to obdobie nie je. Teraz sa treba pozerať na ľudí a pomáhať im. Treba zastropovať energie pre domácnosti. Treba chrániť domácich výrobcov tepla. Treba chrániť domácich zamestnávateľov. Naša vláda nič z toho nerieši. To, čo vidíme z konania vlády a vládnych činiteľov na sociálnych sieťach a médiách, je čistá psychiatria. Pomôžem si s citátom zo Smečka. Situácia je taká, že nám síce vládnu neschopní motáci, ale zároveň vôbec nevládnu. Podľa aktuálneho prieskumu verí 14% ľudí na Slovensku, že súčasná vláda vydrží do riadnych volieb. 61% ľudí z toho prieskumu sa prikláňa k predčasným voľbám. Ja osobne tiež. Nie som totiž len primátorom, ale som aj otcom rodiny, som otcom 4 detí. Takto to tu fungovať na Slovensku naozaj nemôže. Tuto mám hlasovací lístok zo snemu z MOSu. Je symbolicky v červenej karte. Táto vláda má u mňa červenú kartu. Ďakujem pekne. Dobrý deň všetkým. Moje meno je Ingrid Vrkočová a som predsedníčkou odborovej zväzu justície v Slovenskej republike a zároveň pracujem ako vyššia súdna úradníčka na okresnom súde s praxou 15 rokov. Dovolujem si predstúpiť pred vás a povedať vám zo pár slov o tom, čo sa deje v justícii v súvislosti so súdnou mapou a čo trápi zamestnancov justície. To, že tu teraz stojím, vyvolá v časti predstaviteľov odborov vlnu nevôle. A mnohým mojim kolegom z iných odborových zväzov sa nebude páčiť môj príhovorom k vám, všetkým, ktorí tu dnes ste prišli. Som presvedčená, že sú proti tomu, aby som predstúpila pred vás ako odborárka, pretože si myslia, že odbory majú byť apolitické a že zástupcovia odborov na takomto zhromaždení nemajú čo robiť. Áno, za normálne okolnosti, za normálneho fungovania štátu naozaj odbory majú byť apolitické. Ale tento štát nie je normálny. Tento štát nefunguje. To, čo sa tu v poslednej dobe deje na Slovensku, nie je normálne, nie je štandardné. A podľa mňa apolitickosť musí ísť bokom. V záujme musí ustúpiť v záujme ochrany práv všetkých občanov, nielen zamestnancov.
neštandardne, bezdôvodne sa v skrátenom legislatívnom konaní prijímajú zákony bez odbornej diskusie, ktoré zasahujú do životov nás všetkých. To, ako Slovensko padá na kolená, vyvoláva potrebu vyjadriť sa a vysloviť nahlas nesúhlas. Odborový zväz justície, ktorého som predsedníčka, neuzavrel so súčasnou vládou sociálny zmier a sme stále v štrajkovej pohotovosti. Nemôžem sa nečine prizerať rozpadu právneho štátu, demokracie, ruinovania ekonomiky, okliešťovaniu ľudských práv. Štát prestáva fungovať. Prichádza iba s prázdnymi sľubmi a necháva občanov na pospas. Bezradný, bez účinnej pomoci, bez nádeje na úspešné zvládnutie krízy nielen energetickej. Problémy sú v zdravotníctve, školstve, priemysle. Ale problémy sú aj v justícii. Každoročne je rezort justície podfinancovaný, má problémy s obsadzovaním voľných pracovných miest a teraz sa k tomu ešte pridali problémy s reformou justície, vám verejnosti známej ako súdna mapa. Väčšine laickej verejnosti sa môže zdať, že problémy justície sa ich netýkajú, ale nie je to tak. Ak nefunguje justícia, ak nefunguje súdnictvo a spravodlivosť, nefunguje poriadne nič. Nastáva chaos, rozpad a úpadok spoločnosti. Od 1.1.2023 má vstúpiť do reálneho života súdna mapa. Ex-ministerka spravodlivosti sľubovala, že súdna mapa prinesie zrýchlenie súdnych konaní, špecializáciu, priblíženie súdov občanovi, že nikto nepríde o prácu. Čo nás však všetkých čaká? Chaos a nepripravenosť. Justícia nie je pripravená na nás súdnu mapu, tak ako je prijatá teraz. Ani po personálnej stránke, ani po technickej. Dostupnosť spravodlivosti pre občana sa sťaží. Predĺžia sa súdne konania, špecializácia na mnohých súdoch bude len na oko a dobre počujete, 300 zamestnancov justície príde o prácu. Toto boli sľuby, že nikto nepríde o prácu a máme to na stole. Narýchlo, na silu vytvorená reforma, ktorá bola x-krát menená podľa politickej objednávky, vyvolala a vyvoláva nevôľu, pochybnosti nielen zamestnancov justície, sudcov, ale aj u odbornej verejnosti. Je to preto, že nie je výsledkom odbornej diskusie a práce odborníkov a ľudí z praxe, ale je výtvorom ľudí od stola, ktorí nikdy nepracovali na súdoch. Spoločne prvýkrát v histórii zamestnanci súdov a sudcovia bok po boku stáli opakovane pred Národnou radou a vyjadrovali nesúhlas s takto pripravenou reformou justície, ktorá neprinesie očakávané výsledky. Ak sa novému ministrovi spravodlivosti nepodarí odložiť účinnosť súdnej mapy a zapracovať do nej odborné pripomienky, teda prerobiť ju tak, aby bola v zmysluplnej podobe, tak aby naozaj bola prínosom pre justíciu a pre tento štát a pre občanov, tak to budú vyhodené peniaze, ktoré budeme splácať my všetci ešte dlhé roky. Pýtam sa vlády, to naozaj sa milióny z plánu obnovy nedali použiť inak a lepšie?
Vláda avizovala, že je pripravená riadiť štát novým spôsobom, demokraticky a odborne, že skrátka dobre bude. Možno, že vnímam nesprávne, ale nám, zamestnancom justície, nie je lepšie. Presne tak ako vám. Inak by ste tu v tomto počasí chladnom a studenom nestáli. My, zamestnanci justície, sme také isté mami a otcovia rodín ako vy. Máme také isté problémy. Aj nás trápia účty za elektrinu. Ako to všetko zvládneme zaplatiť, to, čo sa teraz zdražuje. Rastiem potravín, pohodný vôd, energii je enormný. A nie sme s príjmami na tom o nič lepšie ako ostatní obyčajní občania. Byť radovým štátnym zamestnancom v tejto dobe nie je žiadna výhra. Naše platy sa pohybujú na úrovni minimálnej mzdy. Napríklad asistentka senátu na okresnom súde tu v Bratislave, matka dvoch maloletých detí s dvojročnou praxou zarába v čistom 606 eur. Dá sa z tohto vyžiť? A ani ostatné pozície na súdoch nie sú na tom lepšie. Tak toto naozaj ďalej nejde. Sociálny prepad je hrozivý. Ohrozené sú životné istoty tisícov ľudí. Hrozí zánik množstva výrobných podnikov, zvyšovanie nezamestnanosti, návrat hladových dolín. Existenčné problémy prichádzajú ruka v ruke s rozvratom a rozpadom rodín. Vláde sa nepáči, že vyjadrujeme nespokojnosť, že nahlas sa ozývame, že protestujeme, že máme iné názory a pohľad na dianie. Najradšej by nás umlčali. Zakázali nám aj myslieť pod hrozbou trestného stíhania. Neuvedomujú si, že súčasnú vládu stvorili protesty a nám ich idú teraz zakázať. Chcú nám, občanom, zakázať protestovať, chcú obmedzovať naše práva na názor, na myslenie a na odpor, ktoré nám garantuje ústava a Všeobecná deklarácia ľudských práv. To si dovolíme, aby nám toto robili. Nedajme si naše práva vziať. Nedovolme, aby rozbili náš štát. Nebojme sa nahlas vyjadriť nesúhlas s tým, čo sa tu deje. Preto som tu. Či sa to niekomu páči, alebo nie. Som hrdá na to, že som Slovenka. Že som občianka tohto štátu. A že som zároveň odborárka. A ja mám právo vyjadriť sa a mám právo a morálnu povinnosť postaviť sa na obranu nielen práv zamestnancov, ale vás všetkých. Chcem dôstojne žiť a nie živoriť. Chceme pracovať a za prácu byť odmeňovaní tak, aby sme uspokojili všetky životné potreby a nežili z almužny ako žobráci. Nechceme od vlády už počuť iba sľuby. Robte už konečne niečo užitočné pre ľudí a ak to neviete, tak sa zbalte a chodte kade ľahšie. Čím dlhšie budete takto pačovať v tejto republike, ak bude ešte trvať arogancia tejto vlády neodborníkov, o to väčšie škody napáchajú na Slovensku, na nás všetkých a naozaj bude to ťažké naprávať. Ďakujem za pozornosť. A obzvlášť tejto nevládnej vlády zdvihla zo stoličky aj Slovenský zväz pekárov, cukrárov a cestovinárov. Priatelia, ak dovolíte,
Zástupcovia Slovenského zväzu pekárov, cukrárov a cestovinárov mali byť dnes medzi nami, ale z určitých dôvodov sa ospravedlnili a požiadali nás, aby sme prečítali ich stanovisko, ktoré si vám dovolím sprostredkovať a ktoré vám zasielajú. Slovenský zväz pekárov, cukrárov a cestovinárov je združenie výrobcov z celého Slovenska. Má takmer 500 členov, od samostatne zárobkovo činných osôb až po veľké pekárne vo všetkých regiónoch Slovenska. Členovia zväzu každodenne zabezpečujú väčšinu spotreby chleba, pečiva, cukrárskych výrobkov i cestovín pre nás, Slovákov a Slovenky a zamestnávajú viac ako 12 000 pracovníkov. Včera štatistický úrad Európskej únie Eurostat oznámil, že zdraženie chleba bolo v Slovenskej republike tretie najvyššie v rámci Európskej únie a dosiahlo až rekordných 32%. Aj napriek tejto skutočnosti slovenskí pekári každý deň a každý mesiac produkujú pečivo, chlieb i koláče zo stratou a voči kolegom zo všetkých okolitých krajín Európskej únie strácajú konkurencieschopnosť. Štát pritom pre nich od začiatku pandémie v roku 2020 nespravil absolútne nič. Dôležitým faktom však je, že ceny na pultoch neurčujú pekári, cukrári či cestovinári, ale práve obchodníci. Nepodpora výrobcov potravín zo strany štátu ohrozuje našu konkurencieschopnosť do takzvaného... Moju reč odložím niekedy na budúce a povedal by som o Jožkovi Hanbalkovi toto len. Vy všetci dobre viete, že tento človek bol pozbavený všetkého majetku, ktorý mal. Bol hanba! Je to hrozné, čo sa stalo občanovi Európskej únii. A nielen to, že mu zobrali celý majetok, zobrali aj zastavené účty jeho otcovi. Jeho manželka s dcerou plačú doma, lebo nemajú. Predstavte si, že im vypli elektrinu, plyn, prišli, nariadili vypnúť. Čo je to za svinstvo? Predstavte si to. Čo im odkážeme? Fuj. A ešte posledná, alebo jedna z dôležitých vecí, že tento pán, keď chcel vycestovať, mať dceru v zahraničí, tak mu povedali, že nemôže, že sa musí spýtať, tak napísal na všetky ministerstva zahraničných vecí z Európskej únii, že či môže a kam vôbec môže vycestovať. A viete, kto mu odpovedal? Iba jediná Česká republika. A hľadajte, čo im povedali, že nech sa ide spýtať na ambasádu Českej republiky na Ukrajine, že tam sa rozvie odpoveď. Čo je toto? Povedzte mi, kto rozhoduje v Európskej únii? Ukrajina? Poj, hanba! Aby som nemal len ja slovo, tak ešte dám pár slov povedať aj pánovi Hanbalkovi, ktorý je môj veľmi dobrý priateľ a prišiel som s ním pár kilometrov tiež na motorke. Takže povedz ti taký krátky odkaz, prosím ťa. Dobrý večer, Slovensko. Čo dodať týmto pravdivým všetkým slovám, ktoré som Peťo povedal? Je veľmi ťažké opísať, čo všetko mi spravili. Ale čakal som 60 dní, je to 60 dní odtedy, čo som na sankčnom zozname Európskej únii, aby mi niekto odpovedal prečo. Priatelia, prišiel mi pred právňami tento dokument, ktorý nemôžem zverejniť, prepáčte, rieši to môj právnik a prokuratúra, ale chcem, aby ste vedeli, že keď, alebo poviem to inak, je tu pravda, ale aká? Je tu 12 článkov o mne, mediálnych článkov, to je dôkazný materiál, teda je z mainstream médium, aj teda jedno médium je denník Pravda. To je tá pravda. Stačí o mne napísať, že som to, ono, čokoľvek. Stačí o vás napísať čokoľvek. Všetko vám zoberú, ako mne. Pravda.
Pravda, toto je náš právny štát. Toto je momentálne naše Slovensko. Média a nejaké skupinky ovládajú nás všetkých. Stačí, že o vás všetkých, o každom jednom, zajtra, onom napíšu. 12 článkov stačilo na to, aby ma popravili, aby ma vypli. Za 24 hodín ma vypli od všetkého. Zobrali mi všetko. Nechcem, aby, priatelia, nechcem, aby ste ma lutovali. Nepotrebujem lútosť, potrebujem spravodlivosť. Prosím vás, pomôžte mi v tom. Slovensko, ďakujem za podporu. Toto ste počuli pravdivé slova od Jožka Hanbalka. Toto už nesmie nikdy viac byť. Pán Smelár povedal v príhovore pred chvíľočkou, že za chvíľu nás začnú zatvárať. Ale pán Kmelár zabudol na jednu vec, že ľudia už boli zatvorení a niektorí položili aj svoje životy a položili aj generál major alebo pán generál Lučanský. A povedzte, čiže toto sa môže stať každým, takže nie, že nás začnú zatvárať. Už nás zatvárajú. Ja osobne sám mám 3 pojednávania. Jedno som už mal s podmienkou, ktoré mám v oktobri a tretie bude v decembri. To je jedno, nie je podstatné. Tu sú klasické príklady bezprávneho štátu. A toto nikdy nesmieme dovoliť. Na to sú tu politické strany, ktoré sa musia opozične pripomínať, lebo títo diletanti nemôžu nič urobiť. Tak tieto opozičné strany na čele s lídrom, všetci vieme dobre, kto je lídrom, nechcem ho menovať, ale pre mňa je to doktor Fico, Robert. A ešte posledný, na záver, pozdrav všech od kolegu, ktorý je aktivista a volá sa Jiží Černohorský, ale krátky odkaz. Zdravím, bratia Slováky! Pozdravte sa, Lajky! Vemte ruku, chytnete sa za srdce a práve teď sme propojili naše země. A žije Česká republika, žije Slovensko a žije Československo! Ďakujem vám veľmi pekne a odovzdávam slovo kompetentným politikom. Ďakujem pekne za pozornosť. SDVčka, hlavnite sa, čo ste mi prišli teraz kameru? Čo ste mi prišli kameru? Thank you.
Slovenskej národnej strany na čele s predsedom Andrejom Dankom. Milí priatelia, v prvom rade ďakujem nášmu Jankovi, ktorého nezabudnite voliť na župana, pretože Bratislava potrebuje zmenu a keď vidím, že drobu podporujú aj niektoré iné politické strany, ktoré by sa mali spamätať, verím, že to Janko zvládne. Pozerá na prezidentský palác, prezident Risman tu asi nie je. Zrazu im nevadí ani uhlíková stopa. Zrazu ide panička na pohreb a odtiaľ do Ameriky. Miesto toho, aby vyhlásila referendum, ktoré sa na základe iniciatívy Smeru a SNS a ostatných politických strán podarilo zrealizovať. Už sme mohli tých bláznov odrátavať. Keď sme boli pri moci, často sme nad sebou rozmýšľali a rozprávali sa s Robertom Ficom, čo robíme zle, že vás nevieme presvedčiť, že sú to blázni. Že sú to ľudia, ktorí nevedia riadiť nič. Dnes, keď vidím Remišovú ministerku, Matoviča, ministra financií, Kolára, predsedu parlamentu, ale možno si pamätáte, hovoril som, zavrite si oči a predstavte si vládu bláznov. A preto vznikla vláda Smeru Maďarov, ktorých nám často vyčítajú, a SNS. Slováci, Slovenky, Maďari, Rusíni, ale i Rómovia. Sme tu nespoloční, aby sme vyjadrili svoj hnev, beznádej, odpor a frustráciu. Dnes sme tu spoločne, bez ohľadu na to, kto je z akej politickej strany. Mrzí ma, že nie je tu priamy prenos, že nás médiá ignorujú. Okolo seba vidíme bruselskú bezcitnosť, vidíme hlúposť, beznádej, nielen na úrovni Bruselu, ale i našej vlády. Zlí ľudia by si želali, aby sme plakali. Ukážeme im spoločne dnes, že sa ich nebojíme. Európa dnes trpí a dopláca na svoju slabosť. Zmieta sa smrteľnom krči. A to len preto, že na jej čele sú neschopní ľudia. Máme tu i na Slovensku takých neschopných ľudí. Dnes pomáhať jeden druhému sa považuje za slabosť. Podporovať sa je pre nich smiešné. Jediné, čo ich ženie dopredu, je výsmech. Nevedia, čo je to cítiť niečo blízke k dôchodcom. Nevedia, čo je to vzájomne sa podporovať. Vedeli len kritizovať, všetko rozbíjať a zosmiešovať. Na našom strachu všetci okolo nás zarábajú. A preto náš národ slovenský je najvyšší čas povedať, že stačilo. Tí, čo zarábajú na našom strachu, potrebujú, aby sme sa báli. Potrebujú ľudí, ako je Čaputová. Čaputová sa stala symbolom liberálnej neschopnosti. Pozeral som, čo robila v auguste. V auguste piekla buchty, pozerala riečku Slaná, zoznámila sa so záhradníkom, ale hlavne zarezala referendum. Heger, predajca vodky, nám ukázal, že nedokáže riešiť nič. Európska únia je v kríze. Máme vojnu na Ukrajine. Je smutné pozerať na to, ako Slovania medzi sebou útočia a bijú sa. Ale z toho boja sa niekto za morom teší. Jediný, kto prehráva, je Európa, Európska únia a my. Počúvate, ako im treba dodať zbranie. Pýtam sa, počuli ste predstaviteľov Európskej únie, nášho štátu, slovo mier? Dnes máme energetickú krízu. Problémom je Nord Stream, ktorý si treba povedať nahlas, dala budovať Merkelová spolu s Rusmi. Chceli, aby sme od Nemcov kupovali plyn. Ukrajina a konflikt sa im hodí. A práve preto Ursula von der Leyen hovorí,
aby sme ďalej podporovali Ukrajinu, aby sme im dodávali zbrania, aby sme im posielali miliardy a pýtam sa, kto sa postará o Slovákov. Dostávate veľké ceny za energie. Faktúry zabíjajú školy, zabíjajú mestá, rozbíjajú rodiny, rozpočty. Naša vláda celé leto oddychovala, dovolenkovala. Nič nerobili a znova nevedia riešiť problémy. Znova hľadajú nepriateľa. Po covide je tu Ukrajina. Po Ukrajine by si asi želali vojnu, pretože vtedy zakryjú svoju neschopnosť. V tom všetkom im pomáhajú médiá. Čo si myslíte, čo bude o našom proteste večer v médiách? Že tu bolo pár sto ľudí, tak ako to bolo na Václaváku. Sme národ priateľský, pracovitý. Ale ak nás niekto poníži, urazí, nahnevá, už veľakrát sme v histórii ukázali, že vieme zodvihnúť hlavu. Tým najväčším symbolom vzdoru bolo Slovenské národné povstanie. Žiaľ, dnes sú tu hlupáci, ktorí nedokážu položiť veniec pamätníkom SNP. A verím, že ste videli tú hanbu, keď nám policajti s Robertom Ficom v Banskej Bystrici bránili položiť vence. Kedy sa zabarikádovali, kedy pani prezidentka chcela dopiť kávu, aby bývalý premiér a predseda parlamentu sa mohli pokloniť SNP. Rozmýšľal som, ako opísať ten pocit, ktorý nás dnes spája. Poznačil som si túto myšlienku. Človek trpiaci klakne a občas vyroní slzu. Ale keď pohár pretečie, zodvihne hlavu, zatne peste a spolu tým gestom odkážme tejto vláde, že sa ich nebojíme a jedného dňa skončia. Priznávam, a uznáš Robert sám, že sme boli na nich dobrí. Možno sme sa mali k ním správať tak, ako sa správajú oni teraz. Ale sľubujem vám, že nič netrvá večne. Naše peste im nemajú odkazovať, že nimi dostanú. Naše peste im odkazujú, že sa ich nebojíme. Mnohí z nich by si želali, aby tento protest skončil násilím, ale my sme tu slušní ľudia, ste tu hlavy rodín, ste tu rodičia, ste tu matky, ste tu starí rodičia a veľmi dobre si všímajte, ako budú opäť dehonestovať tento mýtik práve médiá, ktoré zarábajú z bank, ktoré zarábajú na našom utrpení. Ako je možné, že benzín v Maďarsku je lacnejší? Ako je možné, že benzín zdražel a napriek tomu vznikajú obrovské zisky spoločnosti ako Shell, BP? Hypotéky rastú a banky zarábajú miliardy. Práve táto vláda odpustila bankám to, čo sme my zaviedli. A to bolo zdanenie bank. Prosím vás na záver. Neuž sa deje čokoľvek, nezabúdajme na svoju ľudskosť. Milí priatelia, ide ťažká doba. Ide ťažká zima. O to viac ostaňte ľuďmi. Zachovajte si človečenskú podstatu, podporujte sa v rodinách. Držte pokope. Áno, je pravda, že opäť žijeme v dobe totalizmu. Tí, ktorí žili v komunizme, vedia, že sme sa báli niečo povedať o Spojených štátoch a Nemecku. A dnes liberálna demokracia nás núti, aby som sa bál povedať, že mám priateľov v Rusku. Áno, mám ich a myslím si, že Európu zachránil aj ruský plyn. Či sa im to páči, či nie? Nie, či je Putin! Chcem vás ubezpečiť, že my, bývalí ústavní činitelia, sme v kontakte. Zajtra som v Prahe s priateľmi ministrami, bol som v Maďarsku u predstaviteľov Fidesu, komunikujem
Sergejom Lavrovom, s ministrami hospodárstva. Komunikujem s podpredsedom vlády Ruska, a to len preto, aby sme raz, ak dostaneme moc, pomáhali vám tak, ako pomáha Orbán Maďarsku. Slováci, Maďari, Češi už nesmú riešiť, čo bolo. Ale čo bude? Takéto protesty sú v Taliansku, v Nemecku, len o nich neviete. Aj Nemci, aj Francúzi trpia. Trpia obyčajní a normálni ľudia. Nie obyčajní milionári ako obyčajné ľudia, ale obyčajní skutoční ľudia. Do riadenia štátu sa musí vrátiť rozum. Musíme mať dobré vzťahy so Spojenými štátmi aj s Ruskom. Ale musíme hlavne byť hrdí, musíme si zachovať svoj štát a najbližšie parlamentné voľby. Dobre, všetci rozmýšľajte, či opäť naletíte na dve jamky, alebo uveríte niekomu, kto sa občas pomýli, ale miluje tento národ. Sme tejto nekompetentnej prezidentke a tej zapredanej vláde povedali, že za slovenský národom sú nebudú robiť, čo chcú. Priatelia, pozrite sa každý vedľa seba. Tu nestojí dneska ani nikto, kto sa bude hrdiť, že je Smer, alebo je Život, alebo je SNS. Stojí tu Slovák, stojí tu brat, stojí tu hrdý Slovák, ktorý ide bojovať za svoj národ. Priatelia, pripomeňme pani prezidentke, ktorá si možno je na nejakom zase výlete s jej pánom prezidentom, ako sme včera počuli. A pripomeňme jej, že Slováci, ktorí vyspierali tie 100 000 petičných podpisov, sa nebudú nečinne prizerať tomu, ako sú nám bránené naše občianske práva. Ako nemôžeme povedať dosť tejto nekompetentnej vláde. Priatelia, my sme tu preto, aby sme poukázali na to, že táto vláda, ktorá tu je pri moci, nám viac ako 2 roky dokázala ničiť naše životy a pripomeňme im to, ako to začalo. Najskôr nás zatvárali v našich domovoch, zakázali nám pracovať, obmedzovali nás, naše deti nemohli chodiť do škôl. Potom prišla tá nešťastná udalosť, ktorá sa deje na Ukrajine a zrazu všetko zmizlo jedným šmínutím a všetci sme sa divili, ako je to možné, prečo skončili tie obmedzenia. A potom, keď sme prišli a povedali, že pozor vláda, tu je Slovák, tu je slovenský občan, o ktorého sa tu treba starať, pretože vám rastie inflácia, zdražujú vám potraviny, ľudia prichádzajú o zamestnanie, prichádzajú o istotu. Čo povedala táto vláda? No označila nás, že sme nejakí proruskí agenti, platení Kremlom a neviem či všetkým. Takže povedzme tejto vláde, fuj! My sme hrdí Slováci a my tu bojujeme za našu existenciu. My tu nebojujeme ani za Ruskú federáciu, ani za Zelenského. My tu stojíme za Slovensko! Priatelia, ľudia sa nás na uliciach pýtajú, aké je to riešenie, čo urobiť, aby sme sa zbavili už konečne tejto neschopnej vlády. To riešenie je jednoduché, to sme všetci, my ako sme tu, priatelia, celé Slovensko. My musíme takto pokračovať. Pozrime sa, ako sme zaplnili toto námestie bočné uličky, ako sa dokážeme zjednotiť, keď ide o naše Slovensko. A verte, že toto je to najväčšie, to je najväčší strach pre túto vládu, keď si pozrú záznam z predprezidentského paláca a začnú sa triasť slovenského národa. Priatelia, táto vláda si myslí, že my na Slovensku už nedokážeme normálne asi triezvo rozmýšľať, tak im to pripomeňme,
napríklad pri tom nezmyselnom zdražovaní energií, ktoré tu vytvorila, to si trúfam povedať, vytvorila táto vláda a nekompetentní lídri Európskej únie, ktorí pritakávajú a vytvárajú sankcie, ktoré poškodzujú celú Európu a všetci sa tomu nečinne prizerajú. Ku príkladu Slovensko. My, naša krajina, naše krásne Slovensko spotrebujeme menej energie, ako vyrobíme. Tak ja sa pýtam tej Uršuli v tej Európskej únii, prečo tá stará babka, tá babička, ten detko, tí dôchodci, tí mladé rodiny majú znovu šetriť, keď museli šetriť pri tejto vláde už totálne a máme sa nechať absolútne položiť na kolena. Pýtam sa, prečo Slovenská republika by sa mala neustále ohýbať a skákať tak, ako nám píska táto vláda. Nie sme hlupáci, sme hrdý národ a my sa postavíme proti tomuto útlaku. Áno! Priatelia, ja som rád, že sa podarilo niečo takéto, že sme sa tu spojili politické opozičné strany, tie opozičné politické strany, ktorým záleží na Slovensku, že sa tu spojila odborná verejnosť a že začíname niečo, s čím nesmieme skončiť a v prípade, že táto vláda nás nebude počúvať a nebude počúvať to, čo hovoria ľudia v uliciach, to, za čo bojovali a podpisovali tie petičné hárky, my prídeme do ulic a trikrát väčšom nose ako dnes. Áno! A priatelia, mnohí ma poznáte, som právnik, robil som mnoho právnej pomoci pre ľudí počas tej tzv. Vytvorenej pandémie, tak dovolte mi, aby som povedal aj zopár tých riešení, pretože toto ľudia dnes sa pýtajú, aké sú teda tie riešenia. Okrem toho, že sme to my všetci, a keby vyjdeme do tých ulic, tak to je to najjednoduchšie riešenie, ktorým dokážeme vyhnať túto vládu. Ale povedzme si, čo môžeme urobiť. Opozície, ako sme tu, my dnes musíme jednoducho držať spolu aj v tom parlamente a jednoducho teraz je tá príležitosť, kedy môžeme si klásť podmienky, vláda je v rozklade a povedať si, ak chcú ešte deň, dva navyše, aby skončili nejakým spôsobom táto vláda, príjmite ústavný zákon v parlamente, aby sa mohlo formou referenda alebo normálnym spôsobom skracovať poslancami riadne volené obdobie Národnej rady. To je bod číslo 1. Bod číslo 2, a to musí byť jednoznačné takisto, pretože vláda je na kolenách, ak nie teraz, tak sa nám to už nepodarí on možno niekoľko mesiacov. Musíme tlačiť a hlavne na liberálneho Sulíka a stranu SAS, aby ak chce teda toho Matoviča, my vám ho dáme, ale povedzte dátum predčasných volieb. Áno! 62% Slovákov, viac ako 62% Slovákov vidí vyriešenie vládnej krízy v predčasných voľbách. Preto Slovensko jedine už iba predčasné voľby, zastropovať energie, pomôcť ľuďom v tých najkritickejších momentoch, kedy teraz potrebujú pomáhať. Koniec tejto dezolátnej vlády a predčasné voľby, priatelia! Áno! Prečasky 9, 2, 1, 2, 3. Slováci, Slovenky, som hrdý, že som tu bol. Ja vám ďakujem. Nezdávajme sa a musíme zotrvať v tomto našom boji za spravodlivosť pre naše deti, rodiny, rodičov. Všetko dobre, Slovensko! Áno! Proti tejto vláde. Milé dámy, vážení páni, som veľmi rád, že vás tu dnes vidím a som veľmi rád, že sa nám konečne po hádam dvoch rokoch podarilo to, po čo sme všetci tak dlho volali. Spoločný opozičný protest.
spoločný opozičný protest, spoločné pódium, na ktorom stáli zástupcovia občianskych organizácií, zástupcovia profesných organizácií, zástupcovia relevantných politických strán, aby všetci spoločne s vami mohli povedať, že tejto vlády majú už naozaj plné zuby. Dovolte mi aj trošku formalitu, ale na úvod poďakovať organizátorom tohto podujatia za pozvanie, ale predovšetkým všetkým vás, pretože tento dnešný protest, toto je o vás, toto je o vašej budúcnosti. Toto je o tom, či sa teraz postavíme, alebo si necháme skákať po hlavách. A za to patrí ten najväčší potlesk vám všetkým. Cesta k tomuto spoločnému protestu bola komplikovaná. Tí, čo nás sledujete, viete, že sme sa pokúšali o spoločný protest v septembri minulého roka v Košiciach. Žiaľ, vtedy to nevyšlo, ale snažili sme sa. Dnes tu všetci spoločne stojíme. A ľudia, keď som sa išiel, sa ma pýtali: pán Origa, na čo idete protestovať? Však aj tak sa nič nezmení, aj tak to nemá význam. A zbytočne tam budeme stáť a zase porozprávať a na čo to všetko? Máte aj z vrchu. Niektorí opoziční lídri takto rozprávajú. Tí, ktorí všetko len ofrflú, ale neponúknú žiadne lepšie riešenie. A ja sa všetkých týchto ľudí, všetkých týchto pesimistov vždy spýtam. Dobre, a čo teda podľa vás máme robiť? Máme potichu sedieť doma v obývačke a mlčky sa prizerať na to, ako nás, ako vás vláda ožobračuje, ako vám berie slobody a berie dôstojný život? Máme sa pozerať na to, ako na jeseň zase zavedú nejaké nezmyselné covid pasy, alebo ako zase na jeseň nebudú chcieť deti neočkovaných rodičov pustiť do škôlky, lebo sú spoločensky nebezpeční. Máme sa len snáď prizerať tomu, ako vláda predáva Slovensko americkej armáde, ako sabotuje jedno referendum za druhým. Nie! Ako nás ťahá do vojny na Ukrajine. Máme sa len prizerať tomu neskutočnému zdražovaniu, ktoré ničí slovenské rodiny a slovenských dôchodcov. No priatelia, kto chce, nech sa prizerá, nech sedí doma. Ale my rozhodne zatvárať ústa a skláňať chrbty nebudeme. Táto vláda musí počuť, že Slováci jej majú plné zuby. Táto vláda musí pochopiť, že ľudia už nebudú ustupovať, pretože mnohí jednoducho už nemajú kam ustúpiť. Považujem za maximálne drzé a cynické, keď vám milionári s ministerským platom budú hovoriť, ako sa máte uskromniť, ako máte kúriť doma na 15 stupňov a ako máte posielať svoje deti, svojich vnúkov do zamrznutých škôl. Tam Zelenskému posielajú miliardy eur, ale na vlastných občanov, na vlastných dôchodcov, na tých kašľov a zobrie im aj to posledné. Hanba. Presne tak. Obrovská hanba. Obrovská, neskutočná hanba do celého sveta. Ľudia sa, mnohí hovorím, neprávom sťažujú, ale teda právom sťažujú. Ale keď sa ich pýtate, prečo sedia doma, prečo sa nepostavia do ulic, nájdu milión výhovoriek, prečo sa jednoducho nechcú angažovať. A my všetci hovoríme, že naozaj máme toho dosť a povedzme si úplne na rovinu, bez servitky, bez politickej nezmyselnej korektnosti. Kto je zodpovedný za súčasný stav? Jednoznačne Heger, ten šašo, čo sedí pseudo premiér, jednoznačne Matovič, Kolár, Sulík a tá pometená Remišová. A samozrejme, Samozrejme aj tuto pán prezident Rizman a jeho priateľka Čaputová. Zakrižme jej, prosím vás, je to veľké hanba. Nech to počuje až do tej svojej milovanej Ameriky, kde sa dnes tam chádol. Hanba. Mimochodom, vždy som si myslel, že po tom podvodníkovi Kiskovi na Slovensku nemôže byť horší prezident. Že to sa jednoducho nemôže stať.
ale Čaputová, sabotérka, referent, to naozaj dokázala preraziť. Klobúk dole. Myslel som si, že sa to nedá. Po celej tej korona mašinérii, po celých tých lockdownoch, po tých nezmyselných zákazoch, ktoré zrujnovali ekonomiku a pripravili ľudí o robotu, teraz prichádzajú samovražedné európske sankcie a hospodárska kríza. A prosím vás, nech mi nikto nehovorí, som v Bruseli, vidím to, nech mi nikto nehovorí, že táto kríza sa nedá riešiť, pretože toto nie je hospodárska kríza, toto je čisto politická kríza. Presne tak! Čisto politická kríza. To nie je o tom, že by sa minula ropa, minul sa plyn, alebo minula sa elektrina. To je o tom, že na čele európskych vlád, a Slovenska bohužiaľ obzvlášť, sú skorumpovaní a hlúpi politici. Politici, ktorí kašľú na svoje národy, ktorých zaujíma len to, ako vyhrotiť konflikt s Ruskom, len kvôli tomu, aby sa zapáčili Amerike, lebo táto vojna a tento konflikt vyhovuje len Amerike. Tak to je. Táto hospodárska kríza má riešenie a my ho vidíme. Vidíme ho v zahraničí, vidíme ho u našich maďarských susedov. Vidíme, ako Viktor Orbán bojuje proti zdražovaniu. Ako nenechal Maďarsko zaťahnuť do vojny. Ako nedovolil, aby Maďarsko bolo bez plynu alebo bez cenovo dostupného plynu. A presne to je cesta, ktorou sa musí vydať do budúcna aj Slovenská republika. Nasledovať príklad Maďarov. Na základe bilaterálnych zmluv dohodnúť dodávky plynu nie pre nás, ale aj pre vás, pre ľudí, pre školy, pre domovy dôchodcov, skrátka pre nás všetkých a vykašľať sa, hovorím to na rovinu, vykašľať sa na tých psychopatov a bláznom Bruseli. Viete? Viete? Mne ako europoslancovi, ktorý to tam, no, bohužiaľ, každý deň vidí, mne trhá srdce, keď vidím, kam sa tá Európa rúti. Ako to všetko zdražuje, ako nás ťahajú do vojny, ako Európu zaplavuje invázia imigrantov, ako prichádza k neskutočnému zdražovaniu a cenovej nedostupnosti základných vecí pre bežných obyvateľov, ako ľudia na západe, mnohí bohužiaľ už nevedia ani tak elementárnu vec, či sú chlapi alebo ženy, pretože to majú v hlave pomotané. A čo ma najviac zarmucuje alebo desí, je to, že bežní slušní ľudia, normálni ľudia ako ste vy, ľudia, ktorí túžia po mieri a po slobode, sú dnes označovaní za extrémistov, kdežto tí, ktorí volajú po potlačení občianskych slobôd, po vojne, po konflikte a po cenzúre, sú médiami označovaní za tých zodpovedných. To je niečo nehorázne a toto musí skončiť, pretože to vedie do chaosu. A preto na záver, aby som to nenaťahoval, patrí ešte raz veľká vďaka, najmä vám, veľká vďaka, že sa politicky a občiansky angažujete, že ste sa nenechali oblbnúť tými nezmyselnými médiami, že tu proste stojíte, pretože áno, Slovensko potrebuje zmenu, Slovensko potrebuje presne takúto občiansku angažovanosť, Slovensko potrebuje predčasné voľby a trúfam si povedať, že aj novú generáciu politikov. Pozor, pod pojmom nová generácia politikov samozrejme nemám na mysli, že nejakého amerického tohto petolízača Korčoka na rade ešte väčší americký petolízač, ktorý sa volá Káčer, alebo že sociálneho netvora Sulíka nahradí nejaký americký opäť petolízač do okolností Hirman, či ako sa volá. Pod novou generáciou politikov, novej politickej kultúry mám na mysli to, že prídu k moci politici, ktorí sa neboja postaviť za Slovensko, za vás, za občanov, nielen tu doma na Slovensku, ale ani v zahraničí, nielen v Národnej rade, alebo v prezidentskom paláci, ale ani v Bruseli. Ale predovšetkým Slovensko potrebuje vás, vás, odhodlaných a odvážnych občanov, ktorí sa neboja postaviť za svoje práva a za svoj dôstojný život, ktorí sa neboja ísť do ulic, pretože dosť bolo toho ožobračovania, dosť bolo toho útlaku, dosť bolo ustupovania politickým hlupákom. My sme tu doma. Nech žije Slovensko, nech žijú hrdí Slováci, nech žije republika. Ďakujem.
sme tu doma! My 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 sme tu doma! Podobe našich nádherných vlajok! Po mojej výzve, aby na každom aute, na každom dome boli vlajky, som ho mal nakoniec problém kúpiť a za to vám strašne ďakujem. My sa nemôžeme schovávať za to, že naše drahé krásne Slovensko je centrom Európy. My sa nemôžeme schovávať za to, že ten centrum Európy, ktorý sme, zrazu chcú pochovať. Pochovať chcú našu národnú identitu. Chcú nám zakázať, aby sme chovali na našich holiach kravy. Chcú nám zakázať, aby sme pestovali na našich poliach. A chcú nám zakázať všetko, len aby sme toto všetko neprežili. My konečne musíme začať žiť. Začať znova náš národ velebiť. Znova si ho nachovať cez naše poľnohospodárstvo. Prestať sem voziť kamióny. 1000 kamiónov nám vozí jesť. Hoci Slovensko má úrodné polia. Vystúpil tu šejk z lietadla a povedal, že sme najbohatšou krajinou, akú kedy videl. Viete prečo? Lebo tu videl len polia, pasienky a krásne hory. Majú problém nachovať svoj národ. A my ho máme problém nachovať tiež, ale pýtam sa prečo? Pre bruselský diktát, že nám zakazujú chovať kravy, že nám zakazujú chovať ovce, pretože je falošná ochrana prírody. Pýtam sa, čo nás chcú vyhľadovať, nahať nás podochnúť. Moji rodičia, starí rodičia, odjak živa chovali a pestovali a dokázali nás uživiť. 120% sme dokázali upestovať a vychovať potravín. Dokázali sme ich vyvážať. Dokázali sme vyvážať naše drevo, ale u forme drevových výrobkov. Naše rezivo sa vyvážalo, náš nábytok sa vyvážal. Čo sa vyváža dnes? Guľatina. Pretože po drogách je drevo najlepší vývozný artikel. Toto musí skončiť. Tak, ako musí skončiť vývoz našej energie, ktorú my tu vyrábame za 15 eur megawatt a kúpujeme cez zahraničné burzy za 1000 eur. A na to sa skladáme my všetci. Pýtam sa, dokedy? Dokedy nás idú politici okrádať? My sme naozaj taký slaboduchý národ, aby sme nedokázali sami sebe vládnuť? Dokedy sa pýtam nás mienia spoza hraníc ovládať a platiť našich zapredaných politikov, aby zobračili vlastný národ? Rizmanovci z tohto paláca, zakývajte im tými vlajkami, ak počujú až do Anglicka. Kto sme my, hrdí Slováci? A nikto nás tu nebude hanobiť, náš národ. Opýtam sa vás jednu vec. Kto tu chce ostať v Európskej únii, zdochnúť hladu a zimy? Ktorý z vás tu chce ostať? Nikto! Pýtam sa vás tu, kto potrebuje na to, aby nás chránili? Našu odzbrojenú armádu! Nikto! Pýtam sa vás, kto tu pôjde bojovať s našimi bratmi na východe? Ukážte mi jedného z vás, nech zdvihne ruku! Nikto! 2024 sa podpisuje zradná zmluva z NATO. Kto chce ju podpísať? Ukážte mi jediný z vás. Nikto. Máme na to, aby sme boli samostatní. Nedajte sa balamučiť, že nedokážeme vychovať vlastný národ. My sa dokážeme vychovať. Dokážeme reformovať školstvo, aby naše deti neštvali proti nám. Aby nerobili s chlapcov dievčence. Aby nás tu neučili, že máme unisex pohlavie. Ja som raz chlap a tamto je krásna žena. A tak to musí ostať pre Boha živého. Ukážte mi jednu vec. Prečo my, keď naši rodičia, starí rodičia, toto Slovensko nám v 90. rokoch odostali v plnej kondícii s vybudovanými bytmi, elektrárňami, podnikmi. Pozrite sa, čo sme dokázali my. Všade všetko skrachované. My sme dokázali ich odkaz.
po druhej svetovej vojne, ktorí nám dokázali pre nás vybudovať. Zničiť, zdevastovať a rozpredať. A teraz sme my, na nás je rad postaviť naše Slovensko opäť na nohy a našim deťom, našim vnukom odozdať Slovensko postavené smere na nohách v centre Európy. Áno! Nedajte si nikomu povedať, že Slováci nie sú národ hodný žiť. Nedajte si nikomu povedať, že my to nedokážeme. A nedajte sa nikomu hlavne presvedčiť, že my sme niekto horší, ako nás považujú za osbok a obyvateľov Európskej únie tretej kategórie. Toto my nikdy v živote nemôžeme dopustiť, zapamätajte si to. Nikdy som nechcel byť politikom, ani títo chlapi, čo tu stoja za mnou. Pridajte sa k nám, vymažeme ten parlament celý komplet, vydenzifikujeme Osavom, vymeníme v kvetináčoch zem a svoje Slovensko si vezmeme naspäť a postavíme si ho na nohy a nebudeme sa hanbiť pred našimi deťmi a našimi vnúčencami, čo sme im odozdali. Ďakujem vám všetkým, milujem vás, moji drahí Slováci. A verte tomu, že všetci spolu to dokážeme. Lebo my sme národnou koalíciou všetkých národov na Slovensku. Všetkých ľudí na Slovensku. Pretože keď sa nedáme a nechytíme sa spolu, tak to nedokážeme. Pretože presne to urobili s nami, čo potrebovali. Rozdeľ a panuj, ale my sa nedáme. Som rád, že tu môžem stáť, že môžem pred vami rozprávať a že vidím toľko ľudí. Som naozaj šťastný. Stojím tu síce sám, ale moji kolegovia sú medzi vami, tak ako aj moja 72-ročná mama. Žiaden Slota nikdy sa nebal stať sám hrdo a pevne, tak ako tu dnes stojíte vy, hrdo a pevne! Ja len za to tlieskam, som rád, že máte odvahu prísť v týchto časoch, keď nás títo diletanti v parlamente a vo vláde majú tú drzosť označovať za lúzrov, opice a dezolátov. Fuj! Som rád, že tu pred vami môžem prehovoriť. A predo mňou a za mňou pôjdu silní rečníci, ktorí už určite bolo povedané všetko a bude povedané ešte mnohé. Ale všetci, ktorí sú na tomto pódiu, prišli kvôli vám. Nie naopak. A preto chcem, aby sme teraz ukázali tu pred tým palácom a nahlas z celých pľúc, celého hrdla zakričali, že sme Slováci. Sú na tomto námestí teraz Slováci? Slováci! Nikto z nás nechce, aby naše deti teraz v zime mrzli, hladovali. Títo blázni vo vláde s kľudom Angličana hovoria o nejakých energetických šekoch. Ďalší krok budú možno prídelové lístky na pohonné hmoty, na potraviny. A ja verím tomu, že títo blázni by s tým kľudom toho Angličana prezentovali aj toto. A ja sa vás pýtam, ste ochotní riskovať, že vaše deti budú musieť čakať na prídelové lístky na jedlo? Nie! Ste ovce alebo otroci? Nie! Presne tak, my nesmieme dovoliť, aby zo Slovenska táto pakáž spravila kolóniu. Toto je to najdôležitejšie. Európska únia a jej severoatlantická rodina, či ako tomu hovoria, nás salamovou metodou krájajú a my prichádzame o svoju suverenitu a zvrchovanosť. A my ako bojovníci to nesmieme nikdy dovoliť. Nikdy. Až Nikdy.
Boli sme svedkami toho, že sa krútila ústava. Vykonštruovaných kaos na základe kajúcnikov. Boli sme svedkami toho, ako nám diktovali, že musíme nosiť rúška, musíme nechať do seba píchať vakcíny, musíme robiť to, či ono. Nesmieme si myslieť, nesmieme myslieť, nesmieme mať vlastný názor. A toto je presne dôvod, prečo sme všetci dnes tu. Tak, tak. Pretože chceme počuť pravdu. A keď ju chceme počuť, musíme ju hájiť. Musíme za pravdu bojovať. Musíme pravdu hovoriť. Musíme pravdu žiť. Jedine tak pravda zvíťazí. A tak zvíťazíme my. My nesmieme dovoliť, aby našu národnú identitu rozpustili v nejakej zvratenej a prehnitej ideológii. My nesmieme dovoliť, aby naše tradičné rodiny rozpustili v nejakých 72 alebo 58 rodoch. To sa nikdy nestane. A preto teraz vyzývam vás, bojovníci Slováci, aby nás bolo počuť hore v parlamente, tu v paláci, aj v Európskej únii, aby nás bolo počuť aj v tých zapredaných médiách. Chcem, aby ste teraz celého hrdla, tak aby ste zajtra nemohli rozprávať, zakričali trikrát: my sme tu doma! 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 Ďakujem za to, že ste tu, tlieskam vám! Majte sa! Milé Slovenky, Slováci, chcem vám poďakovať za to, že ste prišli sem bojovať za našu vlast. Aby táto neschopná vláda skončila čím skôr ničiť naše Slovensko. Bolo tu povedané všetko a hlavne náš predseda jasne povie, aký je odkaz tohto dnešného stretnutia. A preto ešte raz vám veľmi pekne ďakujem a zároveň idem do jednej televíznej relácie bojovať za naše požiadavky. Ďakujeme, všetko dobré. Juraj Vlanár! Dámy a páni, ďalší podpredseda strany Smer sociálna demokracia, jeden z najmladších, ak nie najmladší, Erik Kaliňák. Ďakujem pekne, takto vyzerá jednota, poďme do toho. Richard Takáč. Drahé Slovenky, Slováci, veľmi pekne vám ďakujem, že ste sa prišli postaviť za Slovensko spoločne. Pán poslanec, samozrejme. Ďalší poslanec Národnej rady, podpredseda Luboš Blaha! Revolúcia! Milí priatelia, Slovenky, Slováci, prosím iba jednu vetu. Prezident Rizman utiekol pred vašim hnevom do New Yorku, kde dneska spolu s Čaputovou sedia u Soroša. Tak im spoločne odkážme, že tu nechceme americké vojny, že tu nechceme nenávisť proti Rusku, že tu nechceme, aby naše deti mrzli kvôli ukrajinským banderovcom, že tu nechceme ten ich liberalizmus. Odkážme im, aby to počuli až do New Yorku. Slovensko chce mier! Slovensko chce mier! Slovensko chce mier! Bývalý minister financií, poslanec Národnej rady Slovenskej republiky a podpredseda strany Smer sociálna demokracia, Vladko Kamenický. Dobrý deň, Slováci a Slováci. Vidím, že vás je tu opäť iba zo pár desiatok. Tak zakričme všetci, chceme predčasné voľby. Chceme predčasné voľby. Chceme predčasné voľby. Ďakujem. Lácko, keby si tu bol za svetlá, keď sme začali občiansku časť tohto protestu, tak by si videl, že nás je tu pár stoviek. Každopádne, dámy a páni, najdlhšie slúžiaci politik a poslanec v Národnej rade Slovenskej republiky, trojnásobný predseda vlády Slovenskej republiky a predseda strany Smer sociálna demokracia, Robert!
Drahé Slovenky, drahí Slováci, milí spoluobčania, máte náš obrovský obdiv a veľkú vďaku za to, že ste dnes naplnili toto námestie. Ja verím, že vás počuje aj pani prezidentka v New Yorku a že vás počujú na úrade vlády. Nech žije Slovensko. Ďakujem, že ste prišli. Dovolte mi, aby som hneď na úvod urobil jeden prísľub. My sme si zaumienili v strane Smer sociálna demokracia, že vytvoríme podmienky na meeting, na ktorom budú môcť vystúpiť občianskí aktivisti, predstavitelia rôznych profesných združení a potom aj tie opozičné strany, ktoré na to majú záujem. Pozvali sme všetky opozičné strany a povedali sme, postavte sa na tribúnu a povedzte, čo si myslíte o súčasnej vláde a o súčasnej politike. Samozrejme, proti gustu žiadny disputát. Počuli ste všelijaké názory. Ale nie je čas, vážení priatelia, na politikárčenie. My musíme teraz ukázať jednotu, ktorá musí viesť k výmene súčasnej vlády. My tu dnes nezostavujeme vládu. My tu dnes nerobíme žiadne šarády, kto bude alebo kto nebude ministrom. My sme sem prišli preto, aby opozičné strany a ľudia jasne povedali, čo si myslia o pani prezidentke, čo si myslia o pánovi predsedovi vlády Slovenskej republiky. A sľubujem vám, že využijeme všetky štruktúry strany Smer, sociálna demokracia, aby sme v podobných podujatiach pokračovali. A najbližšie sa vidíme na obrovskom mítingu 17. novembra. Ešte len dám im to všetko ukážeme. Mrzí ma, vážení priatelia, mrzí ma, akú obrovskú neúctu prejavujú niektoré médiá k takýmto veľkým zhromaždeniam. Či sa vám to páči alebo nepáči, jedna súkromná televízia nás pred pár minútami označila za dezolátu. Že vraj dezoláti vyšli do ulic. Ja sa necítim byť dezolátom a nikto z vás sa necíti byť dezolátom. Sme slušní občania Slovenskej republiky. Hanba takým médiám, ktoré takýmto nehorázným spôsobom útočia na občanov Slovenskej republiky. Vážení priatelia, keby sme na Slovensku mali normálnu demokraciu, tak pravdepodobne sa tu dnes nestretávame. Keby sme mali schopnú vládu a schopnú prezidentku, asi tu nie sme. A keby to zdražovanie bolo z objektívnych dôvodov, asi by sme tiež objektívne povedali, že treba sa na to pozrieť inými očami. Problém ale je, že my nemáme na Slovensku demokraciu. Pripravte sa na to, že do trestného zákona chcú zaradiť nový trestný čin. Keď sa náhodou niekto z vás postaví pred dom alebo obidvie politika, ktorému chcete niečo povedať, tak to bude trestný čin. Ale keď pred našimi domami stáli, kričali, stavali šibenice, to bolo v poriadku. Prosím, nenechajme si zobrať základné ľudské práva, nenechajme si zobrať základné politické práva a predovšetkým právo na zhromažďovanie patrí do základnej výbavy každej demokratickej krajiny. Nemáme bohužiaľ ani schopnú vládu, ani schopnú prezidentku. A musíme jasne odkázať všetkým, že za stražovanie, ktorému dnes čelíme, z veľkej miery zodpovedá súčasná slovenská vláda a prezidentka preto, lebo zatiahli Slovensko do vojny, s ktorým Slovensko nemá absolútne nič spoločné. Takže treba si to uvedomovať, kde sa dnes nachádzame a kto nesie akú zodpovednosť. My sme tu ako štandardná politická strana, ktorá pôsobí na Slovensku od roku 1999. A musíme ponúknuť na všetky tieto problémy demokratické riešenia. My nemôžeme teraz vás vyzývať, že poďme vyvaliť bránu na prezidentskom paláci, poďme vyvaliť bránu na paláci, kde sedí vláda. My môžeme jedinú vec chcieť, a to je, musíme chcieť predčasné parlamentné voľby. To je jediná cesta, ako sa Slovensko dostane z ústavnej krízy, ale aj krízy zdražovania, do ktorej táto vláda, prezidentka, celé Slovensko dostali. Chcem vás preto všetkých osloviť.
chcem vás o to požiadať. A to isté som urobil aj vo vzťahu všetkým občianským aktivistom, ktorí dnes vystúpili. A to isté som povedal všetkým politickým stranám, ktoré tu boli. Napriek tomu, že môžu mať na mnohé veci iný názor. Predčasné parlamentné voľby. To je jediná cesta, ktorá môže viesť k vytvoreniu stabilnej a schopnej vlády. Štát má dosť peňazí. Majú peniaze štátom v rozpočte. Je veľa peňazí v európskych fondoch. Musíme prejavovať úctu k zamestnávateľom, odborárom, mestám a obciam, vysokým školám, cirkvám. Bez takéhoto dialogu nie sme schopní posunúť Slovensko ďalej dopredu. Ja verím, že všetci myšlienku predčasných parlamentných volieb podporujete a budeme ju tlačiť. Prvýkrát sme sa o to pokusili minulý rok, pani prezidentka hodila do koša 600 000 podpisov. Teraz dostala 400 000 podpisov, opäť sa to snaží hodiť do koša, lebo dáva prednosť Matovičovi pred celým Slovenskom. Iná cesta nie je, len predčasné parlamentné voľby. Dovolte mi preto, vážení priatelia, aby som ešte raz vám všetkým poďakoval. A poďakoval aj účastníkom, ktorí tu rečnili na tomto stretnutí. Počasie nám príliš neprijalo, napriek tomu je fantastické, koľko vás prišlo. Dovolte mi, aby som vám na záver ponúkol výzvu z tohto stretnutia, ktorá obsahuje aj konkrétne požiadavky. Poprosím potom, aby ste buď vyjadrili súhlas alebo nesúhlas s týmto textom, ale ja verím, že to je niečo, na čo máme všetci spoločný záujem. Jediným východiskom z obokej ústavnej krízy a neschopnosti vlády ponúkať spoločnosti priateľné riešenia dramatického zdražovania sú predčasné parlamentné voľby. Musia to byť občania, ktorí si v slobodných a demokratických voľbách vyberú nové vedenie štátu. Žiadame poprvé predsedu vlády Slovenskej republiky Eduarda Hegera, aby okamžite podal demisiu. Po druhé, žiadame vládnych politikov, aby okamžite podporili takú zmenu ústavy Slovenskej republiky, ktorá umožní konanie predčasných volieb, buď referendum, alebo uznesením Národnej rady. Po tretie, žiadame prezidentku Slovenskej republiky, aby zabezpečovala riadny chod ústavných orgánov, ako jej to prikazuje Ústava Slovenskej republiky, a prestala mariť druhé referendum, ktoré v prípade nečinnosti vládnych politikov zabezpečí konanie predčasných parlamentných volieb. Slovensko potrebuje politickú stabilitu a udržateľné riešenia obrovského zdražovania, ktoré môže priniesť len kvalitný dialog stabilnej, akcieschopnej a skúsenej vlády so zamestnávateľmi, odbormi, mestami, obcami a ďalšími sociálnymi partnermi. Nech žije Slovensko! Ďakujem veľmi pekne, vážení priatelia! A ako už býva zvykom, ďakujem pekne, považujem toto vyhlásenie za prijaté, doručíme ho všetkým tým, ktoré bolo určené. Ako už býva...
ke mne i dobre, ak sa dezolujem a tak ďalej. Ale nech sa pozrie na seba. To, že mňa referenčne neoprávne odfotil, to môže kľudne nahlásiť. Ale nenahlásim, lebo s médiom nechcem mať žiadny problém. Žiadne problémy nechcem s tými mať. Čiže to ani nenahlásim. Aj keď môžem. Vraj sa bol aj na Markíze. To len vraj v novinách. Čo je ľudom do toho? Čo je médián do toho? Nechápem. Takže refresher. Dám to tam. Myslím si, že to dám do videa. Že na refresher už aj mňa odfotil. Takže tlieskám, zvýšim popularitu. Tlieska refresher.